Čaute fešáci a fešáčky, dneska sme sa dozvedeli o tom, že vraj v Česku sa deje niečo paranormálne, takže samozrejme to musíme pozrieť. Tak ako ty by si sa mal pozrieť na to, či máš odber na tomto kanáli, či si na našom Discorde discord.gg/Tvaler, alebo či si teraz s nami na Kiku, lebo podľa mňa nie si kik.com/Tvalerko. Takže dojdi za nami a ideme si pozrieť, ako vyzerajú duchovia v Česku. A vítajte. Isto budú mať podľa mňa ponožky v sandáloch a v ruke budú mať normálne, že Kriegel s pivom. Pri zbierke tých najstrašidelnejších videí za posledné obdobie. Dnes mám pre vás okrem iného aj skutočnú špecialitu, konkrétne od diváčky Lucii, ktorej sa spolu s kamarátom podarilo zachytiť niečo, čo vám spôsobí nočné mory. Shoutout Lucii, že niečo natočila. Lucia, som veľmi zvedavý. Takže sa pohodlne usadte a poďme sa spoločne báť. Tá vyzerá paranormálne, bro. Skinwalker. Video, ktoré vám teraz ukážem, mi mnoho z vás poslalo do správ ako na Instagrame, tak aj na TikToku. Dievčatko, ktoré na videu môžeme vidieť, upozorňuje svojho otca na niečo, čo by si bez nej pravdepodobne... Kamo, takto v živote nechcem žiť pri takejto huštine, to normálne, to mi není, by mi nebolo voľno, chápeš? To je čistá bludovina, kamo. Nevšimol. Pozrite sa sami, čo sa mu podarilo zachytiť na kameru. Over where? Hey! What are you doing over there? Tam fakt niekto je? Tam fakt niekto je, bro? Ja som nečakal, že to bude reál. Čo si sa s koňom zrazil? Jak vyzeráš, ak on je úplne nejaký natiahnutý? Kamoško, v momente odchádzam preč. To čo je za bludovinu, prosím ťa? Medzi kríkmi sa pohyboval humanoidný tvor, ktorý mal až neprirodzene veľké končatiny. Nezvyčajná je aj jeho kriedovo-biela pokožka a zvláštny spôsob chôdze. Keďže tohto tvora bolo vidno iba na krátku chvíľu, muž si pravdepodobne myslel, že sa jedná o človeka, ktorý tam nemá čo robiť. Keď sa spoločne so svojou dcérkou odhodlane vybral na miesto, kde tvora pred malou chvíľou zazreli, na ich prekvapenie široko ďaleko nebolo nikoho. Kámo, že by si sa pozrel hore nad seba, hore by si sa pozrel a typek by tam bol, by som bol iba, že... Vieš, že by ti tak slintal nad hlavou. Čo sa mu podarilo zachytiť, však zistil až neskôr, keď si video spätne pozrel. Zdesený ho zdieľal na sociálne siete, kde sa rýchlo stalo virálnym a ľudia v komentároch sa dohadovali, či sa jedná o človeka, skinwalkera alebo dokonca Rejka. K čomu sa... Čo je Rejk, prosím, zase? To čo je za nový update, o ktorom som nepočul? Prečo sa nám tu nové príšery normálne spawnujú zo dňa na deň? Prikláňate vy? Podarilo sa autorovi videa zachytiť iba zvláštne vyzerajúceho človeka, alebo niečo Takto, jak vyzeráš, počúvaj ma. o mnoho desivejšie. Užívateľka TikToku Mildred Nava má na svojom profile mnoho videí, ktoré však neobsahujú žiadne paranormálne dôkazy. Teda okrem jedného, ktoré sa Prečo vybral zrovna takéto videá? Prečo vybral takéto videá, že dá o nej tam? stalo virálnym. Získalo pozornosť ľudí, ktorí si nevedia vysvetliť, čo sa jej to podarilo zachytiť. Inak vieš, toto je tiež podľa mňa tak extrémne scary, že ty máš na profile klasické videá a zrazu nejaké jedno scary video a zmizneš a už nikdy neuploadneš. Neviem kámo, vieš, že to je jak taký, že taký výkrik o pomoc a nikto nedošiel. Ako bordel fajný. Bro, ten pes, to robí pes tie zvuky? Či čo to je? Aha. To čo je za bludovinu tam? Krátke video na prvý pohľad vyzerá úplne normálne. Vedľa nej spí človek a pes na posteli, čo sa odohráva priamo pred ním. Nie sa čo čudovať, aj ja sám som si video musel pustiť niekoľkokrát, aby som pochopil, prečo je tak populárne.
Po spomalení videa môžeme vidieť niečo, čo sa veľmi podobá ľudskej tvári. Schovávala sa za kopou prádla a po chvíli opäť zmizla. Kámo, aby som sa dosral, aby som to normálne vyhodil celý ten vak. Riek je tvor, ktorý ťa zláka na známe zvuky a potom ťa zabije. A čo to robí aj Skinwalker, nie? Videá z nemocníc majú strašidelnú atmosféru a Nemocnicu nie, kámo, to je najhoršie. aj bez toho, aby sa na Kto nemáte radi nemocnicu, napíšte mi to. Nemocnica je crazy, kámo. nich niečo stalo. Neviem, či za to môžu horory zasadené do tohto prostredia, alebo nemocnice sami o sebe vyvolávajú negatívne emócie. Tak či tak, keď už sa na videu naozaj niečo stane, je to poriadne desivé. Na Reddite som narazil na krátke video bez zvuku a bez bližších informácií. Napriek tomu však z toho, čo sa autorovi podarilo zachytiť, poriadne behá mráz po chrbte. Hoši, nemocnica, fú, nemocnica, kámo. Dobre. Dovidenia. Sťahujem sa z nemocnice, je mi jedno. Je mi to jedno. Odchádzam. Aha, bro, neveril vlastným očiam normálne, že to zachytil. V dostatočne osvetlenej nemocničnej chodbe sa muž prechádza a podľa zmeteného spôsobu natáčania odhadujem, že bol poriadne vydesený. A mal aj Kto by nebol? Veď toto keby vidím, ty kokos, bro, tak strieľam. dôvod. Môžeme vidieť, že len pár izieb od neho na malý okamih vyjde osoba, ktorá vyzerá ako mohutný tieň bez tváre. Vzhľadom na to, že všetky svetlá boli zapnuté, si neviem vysvetliť, prečo sme jeho tvár nedokázali vidieť. Bro, teraz mi niekto normálne písal, že má za chvíľu operáciu, držíme palce, bro, dúfam, že tam neuvidíš takéhoto fešáka. Streamerke z Južnej Ameriky, ktorá je známa svojimi nevinnými vlogmi, sa jedného dňa podarilo na streame zachytiť niečo, čo poriadne vydesilo jej divákov. Ako zvyčajne, natáčala svoj deň a počas nákupu potravín komunikovala so svojimi sledovateľmi. Sú by také, že mi normálne skoro oči vypleštilo normálne, akých má biele. Nikto však nečakal to, čo sa udialo po príchode domov. PUBG? Dicen la niña de atrás que no hay niñas atrás. Dejen de querer asustarme. Videli ste niečo? Ja som nič nevidel. La niña de atrás que no hay niñas Aha! Niekoho má v odraze, bro. Niekto je v odraze, bro. atrás. Dejen de querer asustarme. Ďakujem. To je okno či odraz? Dobre. V každom prípade neďakujem. Keď krájala ovocie a odpovedala na otázky v čete, všimla si, ako ju niekoľko z nich upozorňuje na to, že v dome, v ktorom žije sama, niekto je. Čajka je buď genius marketingový, že si urobila normálne, že aby jej ľudia komentovali, alebo dovidenia, do počutia, lebo ani, akože v oboch prípadoch by som sa dosral asi trochu. Aj keby som to videl a vedel by som, že tam je výžiak. Myslela si však, že sa ju snažia iba vydesiť a tak tomu nevenovala pozornosť. To, že sa ju však iba snažili varovať, pochopila až potom, ako si pozrela záznam. Na chodbe Kamoško, to si predstav, že si to všimneš a že haha, oni si sa mňa robia srandu a že ne. za ňou môžeme vidieť niečo, čo sa veľmi podobá na malé dievčatko, ako sa na malý okamih ukáže a potom sa schová, ako by nechcelo, aby ju niekto uvidel. Hodil by som jej nožik do hlavy. Je mi jedno. Austrálsky zombie? Do Austrálie nejdem. Austrálčanky Amber a jej kamarátka Tiana sedeli vo svojom aute zaparkovanom pri McDonalde. Rozprávali sa, pochutnávali si na fast foode a užívali si pokojnú večernú atmosféru. Smiali sa, debatovali o bežných veciach a tešili sa zo spoločného času, keď sa ale zrazu stalo niečo, čo ich úplne vystrašilo. No daj. Bro ešte lupla, že ahoj. Wow. Tak to nie, ďakujem. Do počutia a dobrú noc. Oh my god, Tiana, go! Go! Oh my god, oh my god! Oh my god! Tiana! Čo to riti? Čo to bolo? No nič, hoši, no nič.
It's okay, honey. A ešte aj pes, kámo, vibruje, či on vrčí, neviem, jak čo robí. Ešte aj pes vrčí, kámo. No to asi... Ježišmaria, pes vrčí, takže asi sa niečo deje, kámo, víš jak? Tiana! Tiana! Oh my god, oh my god, Inak dobre, že mali zamknuté dvere, kámo, na aute. Z ničoho nič sa k ich autu Ty kokos! priblížila strašidelná žena, ktorá sa pokúšala niekoľkokrát od... Čo si blázen? To čo je za tetku? Kámo, teta si normálne dala viacej podľa mňa, Marťanko, než bolo treba. Teta spapala normálne halušky a ju to postavilo na nohy, víš jak? otvoriť dvere spolujazca. Nie? Amber bola natoľko zdesená Čo si sa s koňom zrazil? To nevyzerá zdravo. Teta nevyzerá veľmi zdravo. vzhľadom tejto ženy, že na prvý pohľad si pomyslela, že ide o zombie. Hoci táto záhadná žena zombie určite nie je, Jak nie? Jak môžeš vedieť? Bol si tam skelet! Bo oni boli. Ty nie. Amber sa rozhodla podeliť o svoj zážitok na internete. Miestni obyvatelia z okolia Melbourne potvrdili, že aj oni túto ženu uvideli. To je v Melbourne, veď tam mi žije kamoš. Je známa tým, že sa pokúša otvárať dvere aut či dokonca bytov. Prosím? Veď už zastavte niekto! To incident je pripomenutím, aby ste mali vždy zamknuté dvere, inak sa môže stať, že vás niečo prekvapí, rovnako ako tieto dve ženy. Polnočný snack. Joj. Ja by som si dal sem tam nejaký polnočný snack. Do života autorky nasledujúceho videa sa dokáže vcítiť asi mnoho z nás. Keď sa okolo 1:30 v noci rozhodla, že je čas na polnočný snack, Počkaj, to som asi nikdy nežral, kámo, že o 2:00 ráno alebo dáčo, fuj. Veď už máš umyté zuby. Reálne jedávate niekto, že po umytých zuboch, že okolo polnoci alebo 1:30? Fuj. Fuj, to by som nechcel. snažila sa byť čo najtichšie, aby nezobudila svoju spolubývajúcu Jackie. Jej plán prekvapivo nepokazili psy, ktoré od nej zvyčajne pýtajú jesť, ale niečo o mnoho viac desivé. Počúvaj, nechcem byť zlý, ale táto by mala skončiť s tým polnočným snackom. Táto by mala naozaj akože usúdiť, či je správne jesť po polnoci. Nechcem byť zlý, ale bro by mal ísť radšej na prechádzku, jak do chladničky, dobre? Nič zlom, len si proste tak trošku v kalorickom profite. A nič zlom, ale bro, normálne mám pocit, že víš jak, že si normálne, že rodinné balenie, takzvané by som to nazval. Však vzduch si aj krabicu. Ako hlasnejšia by si už nemohla byť. Nechcela som zobudiť spolubývajúcich. Víš jak. Víš jak. Nedalo sa mi kick donate, lebo nemám PayPal Visa. Neviem, prečo to nejde, bro. Ďakujem ti za ďalšie 2 euríčka, Nizoro, alebo teda Mirko Borec. Tuže si Mirko Borec, nie. Díky za ďalšie 2 euríčka, dajte mu prosím srdiečka. Ďakujem krásne. Neviem, prečo malo by to normálne fungovať. Malo by to normálne fungovať, nemal by to byť problém. Neviem, prečo to nejde. Ďakujem ti krásne za 2 euríčka, bro. Srdiečka pre teba, díky moc, díky moc. Dneska to fajne tu posielate. Takzvané povinné výžiak. Krása. Kde je Naruto? A ja neviem, však v čete. Bro je normálne taká veľká, že jak jedla, tak sa normálne jej chudá časť tela sa odpojila od nej a chcela na ňu prehovoriť. Jackie. Hi. Okay, I'm gonna go back to sleep. Jo, mala by si trošku schudnúť moja, bo už máš halušky. Dobre, nejdem si robiť srandu z ľudí, čo sú pri sebe, kamo, ale o 2:00 ráno je uletené. Jak pekne položila naspäť. Na kamere je jasne počuť, ako ju niekto pozdravil, čo ju Aký Mercedes, Lambo? Nechcem Lambo, chcem Mercedes, bro. Čo tam po Lambe? Čo tam po Lambe? poriadne vystrašilo.
Neskôr si myslela, že je to jej Musím končiť. Čau, pane, drž sa. spolubývajúca. Keď nedostala odpoveď, chvíľu zostala zamrznutá na mieste a snažila sa pochopiť, čo sa práve stalo. Potom pochopila, že je najvyšší čas ísť spať a z kuchyne jednoducho odišla. Keď sa na druhý deň Jackie spýtala, či bola v noci hore, povedala jej, že celú noc prespala a jednoznačne sa po dome neprechádzala. Inak tam nikto nebol, ona sa s niekým normálne rozprávala, nie? Vieš, že mi to nedáva zmysel, že to reálne nikoho tam nevidela, alebo čo? Vieš, že teoreticky s niekým sa rozprávala a nevedela s kým? Bro, ako prehodnotil by som život. Na toto video BMWčko je lepšie, v prvom rade píše sa to BMW, nie BNV, tu už vidieť, že vôbec nerozmýšľaš. A BMWčko je lepšie tak pre 13-ročné deti možno. natrafila moja priateľka, keď mi pomáhala nájsť materiál pre túto kompiláciu a rozhodol som sa ho použiť, pretože je naozaj desivé. Nie je k nemu mnoho informácií a tak vám nedokážem povedať nič viac. Pozrite sa však sami a povedzte mi, čo by ste v takejto situácii robili vy. Ty kokos, som zvedavý. Hoši, čo by sme my robili? Spálil by som ten dom. Spálil by som ten dom. Potom, keby tam ešte bolo a toto by tam behalo, tak by som to zastrelil. Absolútne by som tam nebol, kamaráde. Absolútne by som tam nebol. Čo si blázon? Komu ušlo decko? Tak toto nič. Tvor, ktorého je vidieť na videu, má byť údajne mýtická bytosť Rake, ktorá je všade vo svete veľmi známa. Určite niekamo, v momente ho škrtím. V momente ide do chokeholdu, takzvané. Humanoidná príšera. Mnoho ľudí tvrdí, že sa jedná o fake a k tejto možnosti sa prikláňame aj my, no napriek tomu je toto video poriadne znepokojujúce. Ako toto keby vidím, kamo dosral by som sa, nebudem klamať. Nasledujúce video je staré už niekoľko rokov, no napriek tomu blúdi po internete a mnoho ľudí zostáva po dopozeraní v rozpakoch. Dievčatko na videu učí svojho bračeka pomocou tzv. Afirmácií prestať sa báť duchov, no na konci to bolo očividne úplne zbytočné. Fúha, tak to som zvedavý. OK, tie deti, ja sa nebojím ducha a ten duch. OK, podrž mi prosím ťa čajík, podrž mi pivko, doserem tieto deti tak, že sa ma budú bať do konca života. Bro normálne došiel a povedal, hej, nebojíš sa? Není problém, ukážem jak. Dobre. A dokecali. Kamo, ty sa zosrali normálne. Potom, ako si niekoľkokrát vetu nebojím sa duchov zopakovali, chlapec znel viac a viac presvedčený. No potom, ako sa pred ich očami začali dvere samé od sebe zatvárať, Čo si, kamo, však to je masaker. obaja s hrôzostrašným krikom ušli z miestnosti za svojimi rodičmi. Bro, jak to hodil, nie na ten stôl normálne, pozri, niečo tam úplne Obaja s lúpol. hrôzostrašným krikom ušli z miestnosti za svojimi Čau. rodičmi. Pravdepodobne sa duchovia v ich dome cítili nedocenení a tak im chceli ukázať, že ich afirmácie sú proti nim úplne zbytočné. Na Facebooku sa v poslednej dobe objavuje čoraz viac videí, ktoré neviem vždy úplne vysvetliť. Aj keď často chýbajú podrobné informácie, väčšinou si dokážem aspoň približne predstaviť, o čo ide. Sorry, hoši, to som ja, len som sa zle vyspal večer. Tak som si išiel dať ráno stretching na normálne, vieš, že na strom. Išiel som sa postrečovať, bro.
Na videu môžeme Toto čo je, kámo? To čo je? počuť rozrušených psov, ktoré zavíjajú na znak toho, že niečo nie je v poriadku. To komu normálne preplo, kámo, v gebuli? Vysoko v korunách stromov totiž stojí čierna postava, ktorá trochu pripomína ženu a pohybuje sa veľmi neobyčajným spôsobom. Vyzerá to, ako by levitovala. Toto video vyvoláva mnoho otázok. Ako sa tak vysoko dostala a prečo psi v okolí reagujú až takto? Môže to byť kvôli tomu, že psi dokážu cítiť nadprirodzené bytosti viac ako my ľudia? Vaše názory napíšte dole do komentárov. Sorry, robil som na kamoša prank, bro, čo? Bro si zapol kreatív normálne, v reálnom živote. Ušla mi sestra, what the fuck? Ako finálne video A ideme. Český duch. Je to tady, hoši. Český duch. som si pre vás nechal niečo, čo mi do súkromných správ na Instagrame Ahoj, zdravím ťa, neviem, co mám napsat, ani jak to sakra napsat, ale asi bych pro tebe měla kontakt, kdyby si chtěl při včerejším livestreamu s kámošem, který byl sám doma. Jsme viděli, že vlastně doma sám není a jsem z toho úplně vystrašená. poslala fanúšička Lucia. Keď spoločne so svojím kamarátom, ktorý bol sám doma, točili livestream, podarilo sa im zachytiť niečo, čo ich poriadne vydesilo. Děkuju moc za 18 růží. Je v práci bez tak tam je někde skovaný. Kamo, tento TikTok, tieto TikTok livestreamy a donaty a veci, to mne to príde také trošku divné, že ďakujem za ružičky, ďakujem za levíka. To je také, vieš, že ten TikTok, že neviem, no. Máte radi TikTok, hoši? Máte reálne niekto radi TikTok, že trávite na tom čas? Ja neviem, že by som pozeral na TikToku, kamo, livestreamy reálne. Straší tě, vole, teď vykoukne s pivem, vole. Joj, ale je zredlo, ale ju prešla sranda, kamaráde, pozri. Normálne sa zesrala aj zaňho. Ty hej, to si ze mě děláš kozy, kámo, co to je, ty mě haluzíš. Kámo, no, tak to je Fúha, tak to bolo dosť uletené, nie? Bro, v Česku má normálne kolegu. Ty kokos. Čo si blázen? Ľudská žartovala, že v dome nie je sám, neuvedomujúci, akú pravdu v skutočnosti má. V No. momente, ako dokončila vetu, sa za chrbtom jej kamaráta objavila veľmi zvláštna humanoidná postava s rozmazanou tvárou. Vyzeralo to, blázen? ako by prechádzala poza neho, avšak na druhú stranu neprešla a vyparila sa za jeho hlavou. Podľa ich reakcií usudzujem, že toto nebolo nahrané a poriadne ich to oboch naozaj vystrašilo. Ako na nej to bolo vidno, že sa dosrala reálne. Reálne to bolo vidno, že sa dosrala. Toto video je jedno z najlepších, ktoré ste mi do správ Kokos, toto normálne, Fú! poslali a ešte viac ma teší, že to je originál. Ak máte takéto zážitky, ktoré sa Ako uletené, no však urobte si názor sami, povedzte mi, že čo a jak, výžiak. Nezabudni plesknúť odber, kupovať ten najlepší merch drogik.cz/Twilight a pripoj sa ku nám na Discord, dojdi na Kik, pozri si tieto videá, čo sú na obrazovke. Vidíme sa u ďalších videí. Čauko.